Ja som môj pet simulátor a ja som mal môj brat. Čaute ľudia, ahojte a odberdávajte kage. Ďakujem. Zahráme si pet simulátor. Ja som tu už nejaké... Zatvorilo nejaké vajco. Nejaké... Nejaký 4 milióny, je to Sara, dobre? Kámo, to je akože extrémne dobu, ale... To mi sa tiež také dalo. Dobre, ideme na to. Takže... Sara, mohla by si mi prosím pomôcť s tými diamantami? OK, tak ideme. Nie, chcem sa získať Huge, ale neviem, čo dám. No, môžeš ho získať vo Trading Plaze. Ale na to... Ja som ho raz mal takého... Dobre. OK, dáme si... Ináč ja mám rovnako tie všetky svety. Len... Musím len takže... Požem bátok, takže... Čakajte. Hoverboard nejaký. No hoverboard stojí proste... A hover trochu nás No proste... Hoverboard stojí nejaké tie peňažky, robuxíky. Ja ho chcem. Nevadí. Čo? Čo to je? Yes. Čo je Inside Diamond? Dobre. Dáme si ešte opred, aby som sa neskúšal kúpiť. Neviem, ešte sa poviem, či tam akože... No, to máte proste shop, hej? Máte shop, hej? Zároveň teraz ti ukážem, že čo je to huge, hej? Huge je napríklad toto. Ja neviem, čo to huge, ale... Kašuha. Dobre, tu je level, je to samé. Takže jo, to je... Dobre. Ja vám ukážem, že... ideme si kúpiť ten Trading Plaza. Dobre, poď ideme. Lenže to stojí 100 000, a ja nemám 100 000. Ja mám 3 tak poďme. Gaga to potrebuje 100 000. Ty nemáš 100 000. Ja mám 3 milióny, Ale tohoto. 100 000. Tohoto. Diamantov? No. Aha. Ja ešte 5 000 ešte. Ja ešte 5 000 za prvé mňa musíš ešte počkať. Si nutný. Musíš mi len pomáhať. Dobre. Nechcem peniaze. Potrebujem diamanty. Máte aj tam spoločnosti. Dobre, ešte zatiaľ zbierame, takže ak by ste chceli ďalšie video z pet simulátoru, čo dáte odber. Dajte mi like a odber. Ne. A vykoktaj sa, Sára. Ja sa nechcem dať tebu. Nie, pretože sa na začiatku vykoktala, Ty taká, že čau, ahojte. Takže môžeme to ukázať ľudia. Nie. Počkaj, si povedala, že hej. To je povedal debil. Ešte sa Nenadávaj, potom dostaneme žltý dolár, ty debil. To je jedno. No, tebe to je jedno, a mne to není jedno, chápeš? Dobre, tak ale tebe to je vám. Ja hovorím iba debil a to nič na Ty hovoríš, no tak debil nie je vôbec, to není na debil. Niektorí youtuberia to hovoria viac na devok a horšie a ani sa nestane, že prestanem. A debil pre mňa na raket je to staré a sú najhoršie na devok a sú aj horšie. A toto vlastne nie akože nič. Ale som fakt sa toho, alebo Titanica, ja som videla tohto sa hovorí... Doda? No hej, Doda. A on mal Titanica. On mal vlastne 8 Titanicov. 8? Hej, mal toho Korčiho, alebo jak sa volal. Potom mal toho Dominus Astra, nejak tak sa volal. Potom mal toho od Digita. Od koho? Digital, anglicky najväčší youtuber. To je Bubus. Robloxu. Nie, je fakt dobrý. Roblox. To má podpísané od neviem to povedať proste. Dida. Nie. Digita. Digita.
my little baby. To nejde ani. Ty kde si, vole? Ja som už ťa semka. Ty si už tam semka. Ty nemáš ďalšie? Chcem ja otvára vajíčko. To mám aj ja. Jo. To máš aj ty. Jak sa dáva? Musí, keď máš 4 hodinu pre to ani potom nepôjde. My little baby. Ja si idem trošku... Toto. Si idem trošku... Aha, Juro. Dám si, že fuse pad a dám si napríklad... Ja neviem, napríklad tohto a tohto. By som si mohla dať tohto. 3, 4, tak neviem. Čo robíš? Tohto. Dobre. Máme... tak. A budeme... Aké nás to ide. Kámo, to je dobré, ale... On ti spadol? Nie, ja som dala fuse na fuse. Aha, a to sa ti vylepšilo do jedného dobrého. Hej. Tak počkaj, idem si aj ja. Ja ti dám na... Aha, Rokediro, aha, Koľko ti tam musím dať? 3. Dobre, a ja mám koľko? Neviem, 4 máš. 4, tak musím... Dáš si tých Tak najlepších. to si nechám a dám jeden ham, druhý, tretí. Co? Mám nič. Ja nemám nič. To je tvoja vina. Nemáš? Sa ti vylepšil, nie? Trošku. Nie. Fakt? Nie. To ty si mal iba šťastie. Už ja si idem Ja som otvoriť. sa minula tebe. Ja som kráva, ja som koza. Prečo? Ja som sa minula tie diamanty. Všetko? Nie, len tých 5000. Ne. Ty už si mala na to hento? Nie, no skoro, no vlastne, no ešte mi chýba 40 niečo. Jo. No hej. To je taká smala. Ale ináč Digi to je dobrý youtuber. Podľa mňa to je nudný youtuber. A keď som ešte Nevidela anglickí youtuberi, podľa mňa sú takí moc rozmaznaní, neviem No prečo. nie, ja som mala tako, ale tak podľa teba. No podľa mňa áno. Takže, Pozrite, ja napríklad John Marianek, on je rozmaznaný. Počúvajte, ja viem taký jeden prízvuk, ktorý som sa naučil so Sárou. Hovor sa mu, hej. Dobre, toto video je u konca. Jura, poď sem. Čo je? Poď sem, Počkaj, kde u si? konca. Som, Ja som tu. Ja som tiež tu. Ja som tu. Čakáš, dobre, že Hejzo. dávajte lajky, odberiač. Nedávajte lajky, dávajte iba lajky. Môj profil sa volá, že ako sa volá môj? Držte si, čaute, bye bye. Čau.